Vítajte pri sledovaní kanálu Rýchla fyzioterapia, moje meno je Matej a dneska si ukážeme, ako sa zbaviť pukania, praskania v bedre. Takže praskanie a pukanie v tomto klbe je väčšinou zapríčinené dysfunkciou svalov, ktoré obklopujú tento klb. To znamená svalov, ktoré vytvárajú protiťah pri pohybe klbu a tým pádom zapríčinujú dislokáciu alebo decentralizáciu tohto klbu v rámci klbnej plôžky. Tým, že ten klb sa neklže tam, kde má, naráža na rôzne štruktúry, väčšinou sú to šlachy, ktoré potom vytvárajú ten náš veľmi známy zvuk, preskakovanie alebo praskanie. Všetky tieto príčiny sa dajú vyriešiť správnym cvičením, obnovením mobility a svalovej sily v tejto oblasti. Malá miera pukania a praskania v bedrovom klbe je zapríčinená deformáciou tohto klbu. Samozrejme stáva sa to, ale vyskúšajme to funkčne zlepšiť. Predtým ale ako začneme cvičiť, nedá mi nespomenúť, aby ste stlačili tlačidlo odoberaj, pekne aj s týmto zvončekom, aby ste boli upozornení na všetky naše nové videá. Ako vždy, ak sa vám video bude páčiť, dajte mu palec hore, napíšte nám koment, a poďme rovno na to. V prvej časti si ukážeme cviky na zlepšenie pohyblivosti v bedrovom klbe, poprípade zníženie svalového ťahu v týchto svaloch, aby náš klbný priestor sa zväčšil a hlavica mala dostatok priestoru, kde bude rotovať, klzať a hýbať sa. A v tej ďalšej časti budeme musieť zlepšiť funkciu v tejto oblasti, funkciu týchto svalov a posilniť celý tento systém, aby fungoval stabilne a centrálne, aby sa nám nestávalo, že svaly, ktoré sme predtým uvoľnili, vytvorili väčšiu nestabilitu v tomto klbe a pukanie nám zostalo. Čiže sledujte nás. V prvej časti budeme uvoľňovať celú ventrálnu alebo prednú stranu bedra. To sú všetky flexory, ktoré nám pomáhajú ohýbať bedro dohora, pretože tieto flexory majú väčšinou príliš veľký ťah a súčasne sú ale aj oslabené. A tieto flexory nie sú uložené len centrálne, pracujú aj v rotáciách, čiže budeme variovať rôzne polohy. Budeme na to potrebovať iba stoličku a budeme to robiť v stoji. Stoličku si postavíme pred nás a my stojíme priamo oproti stoličke, snažíme sa dávať pozor, aby naše bedra a pánva ukazovalo priamo na našu stoličku. Pozrieme sa na nohy, aby nohy boli pekne rovno, aby sme nemali nejakú rotáciu v rámci bedrového klbu alebo nohy. A keď budeme vyťahovať a detonizovať tú ľavú stranu, položíme si pravú nohu priamo na stoličku, aby bola pekne ohnutá v kolene a v bedre. Snažíme sa pritom nerotovať s bedrom ani s nohou, ktorá je na zemi. A našim telom s jemným vtiahnutým brúchom sa budeme snažiť ako keby dostať cez to bedro dopredu. Noha musí zostať na zemi a v určitej polohe, keď budem klzať smerom ku stoličke, nastáva taký difúzny, ale plochý ťah cez prednú stranu bedra do triesel, miestami možno, že až do oblasti pánvy. Ak narazím na tento otvor, ktorý je priamo vpredu, tak sa snažím miernočko zakloniť s vtiahnutým brúchom a už pekne cítim, ako ťahajú všetky tie triesla, predná strana, snažím sa koleno nechať vystreté, s ktorým stojím dole a vydržím v tejto polohe 10 až 15 sekúnd. A toto opakujem na tej druhej strane presne takisto ako na tej ľavej, čiže postavím sa na šírku pánvy, snažím sa držať rovno pánvu oproti mojej stoličke. Budem teraz vyťahovať a detonizovať tú pravú stranu, čiže si vyložím ľavú nohu na stoličku, pozriem sa na pánvu, vtiahnem trošku brúcho a idem smerom dopredu. Tú vystretú nohu sa snažím držať vystreto a hľadám bod, v ktorom nastáva ťah na prednej strane bedra. Ak ho nájdem, zostávam v tejto polohe. Celé toto budem umocňovať rotáciou vlastne hornej časti tela. Čiže keď to ukážem ešte na tej ľavej strane, keď som to zo pár krát, 5-10 krát, tých 15-10 sekúnd robil centrálnej prolohe pre jednu a druhú stranu, budem to trošku upgradeovať, pretože potrebujem vyťahovať a rotovať trošku hornou časťou tela, aby tie svaly dostávali napätie z tej pravej aj ľavej strany a pekne sa povyťahovali nielen centrálne, ale aj vnútornej strane, aj z vonkajšej strany. Čiže ja som si znova nastavil tú moju centrálnu polohu, teraz už vieme, že noha musí byť vystretá, druhá strana je na kolene,
dám sa pekne rovno, mierne vtiahnem brúcho dovnútra, aby som sa nezalámal moc v tej krížovej oblasti. Idem pekne dopredu, kde nastáva ťah. Vystriem si ruky pred seba do výšky ramien a budem sa v tejto polohe, kde to už ťahá pekne, rotovať na jednu stranu a na druhú stranu a snažím sa tú nohu nevyťahovať spolu s tým telom, čiže rotujem čisto iba hornú časťou tela a tá noha ostáva centrálne dnuka, čiže mám taký efekt, ako keby som vytváral taký protiťah do rotácie, kde už sa dostávajú do napätia nielen šlachy, ale aj väziva, aj kapsula tohto klbu, čiže potrebujú pekne vyžmýkať ako keby. A keď už nájdem tú peknú polohu centrálnu a vyrobil som si tú rotáciu do jednej strany, ostávam v tejto polohe 10-15 sekúnd. To isté robím na druhej strane a pekne držím tú nohu vystretú, aby to ťahalo pekne na jednej, na druhej strane a toto opakujem na jednej a na druhej strane zo párkrát za sebou. Čiže ešte raz, ako to vyrobíme správne, naštelujeme si našu polohu, vystriem si tú stojnú nohu, vťahnem si brucho, idem dopredu, do predpätia. Ak mi toto nestačí, respektíve idem to upgradovať na tú rotáciu, žmýkanie toho celého klbu, vystriem si ruky dopredu, vyrotujem telo do jednej strany, noha ostáva rovno, ostávam tých 10 sekúnd, pekne vystieram tú nohu, čiže vlastne mám aj súčasne trošku posilovanie celého toho klbu. A 10-15 sekúnd na tú druhú stranu. A nohu vystieram pekne, nenechám ju padnúť dopredu. A ak by som to chcel ešte ďalej vyšperkovať, tak by som v tejto polohe mohol ruky vystrieť dohora. Tým pádom ten ťah na tie flexory alebo ohýbače bedra môže ísť až smerom do brušnej dutiny. Nezabúdam ale trošku napnúť to brucho, aby som sa nelámal v krížoch. A v tejto polohe budem robiť ako keby také úklony do jednej strany a do druhej strany. Čiže telom dopredu, naštelujem si polohu, kde ma to ťahá, trošku vtiahnem brucho, kombinujem s touto rotáciou 10-15 sekúnd na jednu, na druhú stranu. A ak to chcem ešte ďalej vypušovať, vystriem ruky dohora a úklony. Samozrejme to opakujeme na druhej strane, pretože nechceme vytvárať nejakú asymetriu. Keď sme si už uvoľnili celú prednú stranu, pekne stojí. Základom celej mobility bedrového klba je samozrejme rotácia, čiže musíme uvoľňovať rotácie. Najjednoduchšie to ide v sede na zemi a to následovne. Sadneme si na zem, začneme napríklad tú ľavou nohou, že si tú nohu odlohneme do pravého uhla pred seba. A to isté v tomto pravom uhle spravím ale zadnou zakopnutou nohou. Tým pádom mám na tej pravej strane vnútornú rotáciu, na ľavej strane teraz vonkajšiu rotáciu v bedre, čiže vlastne mobilizujem obidve strany. Druhou rukou na strane ohnutého kolena vpredu sa zapriem pekne do zeme, aby som si zastabilizoval celé telo a bedrovú časť. A našou úlohou by bolo v tomto prípade, v tejto polohe, sa priamo ako keby predkláňať ku tomu kolenu svojim vlastne hornou časťou tela a tým pádom nastáva ťah vo vnútorných rotátoroch na pravej strane a vo vonkajšej na ľavej. Aby som šiel pekne v rovine, existuje na to taký trik, vystriem si ruku v pesť a snažím sa ako keby paralelne s touto nohou držať tú vystretú ruku a ísť pekne, symetricky, paralelne smerom k tej prednej nohe. Od určitého uhla alebo polohy budeme cítiť pekne ťah cez celé toto bedro v zadnej strane, ale aj celý ťah alebo pekný ťah na zadnej strane toho ľavého stehna a sedacieho svalu. Keď nájdem takúto polohu, v ktorej viem vydržať, no, tak u mňa to už ťahá na obi dvoch stranách, ostávam tých 10-15 sekúnd, toto rukou sa kľudne môžem zapierať, aby som sa nevyrotával alebo nevykláňal z osy tej prednej nohy.
a po tých 10-15 sekundách pomaličky idem naspäť. Tie rotácie, keď tam ostávame prvýkrát alebo robíme to úplne prvý raz, naspäť z tej polohy výjsť trošku môže bolieť, cíti sa takéto napnuté ako keby v krči, ale to nevadí, na to si zvyknete. A samozrejme, budem to opakovať aj na tej druhej strane. Dôležité je, aby som si zachoval tie pravé uhly v kolene. Asymetria v týchto svaloch je úplne normálna, budete cítiť, že jedna strana ide ľahšie alebo lepšie, druhá menej. Snažte sa to robiť hlavne na začiatku tak, aby to bolo nie až moc nepríjemné. Čiže jak som sa naštoloval do toho pravého uhla sem a v prednej strane a na zadnej strane, môžem si pomôcť vystretou rukou. Tunak sa zaprem pekne, aby som ostal v osi tej stehennej kosti a vytváram, alebo urobím taký predklon, alebo nahnutie sa smerom k tej prednej nohe, kde to bude pekne ťahať v prednej strane na sedacom svali, na druhej strane v trieslach a okolo bedra. Nájdem tú polohu pekne, ostávam v nej a už to pekne ťahá a ostávam 10-15 sekúnd. Môžem to opakovať 5-6 krát, jednu, druhú stranu pekne, raz jednu, raz druhú a pouvoľňovacie rotácie v tých bedrových klboch. V tejto ďalšej časti, ako som spomínal na začiatku videa, musíme zlepšiť aj funkciu týchto svalov. Nestačí nám iba uvoľňovať, musíme aj zlepšiť funkciu prednej a zadnej strany, respektíve vnútorných a vonkajších svalov bedra, aby tá hlavica ostávala centrálne pri každom pohybe a nepreskakovala cez ňu žiadne iné štruktúry, aby mala proste dostatok miesta. Jeden taký jednoduchý cvik na zadnú stranu svalovej reťaze celej dolnej končatiny si ukážeme na vlahu na chrbte. Budeme na to znova potrebovať tú stoličku, ktorú sme už použili pri predchádzajúcom cviku. Pri tomto cviku budeme potrebovať veľmi veľkú svalovú silu, teda bude to aj posilovanie veľmi intenzívne zadnej strany svalového reťazca. Čiže ak sa tu na trošku slabší, bude to veľmi náročné. Ale ako zistíte, keďže to bude náročné, je to aj predispozícia toho cviku. To znamená, treba to robiť, pretože niečo je tam slabé. Bude tu na veľmi veľkom napätí celá zadná strana stehien, zadku, ale aj dolný chrbát, po prípade predná strana trupu, čiže stabilizujeme v podstate už od tej krížovej časti až po pety. Nohy sú na stoličke, na šírku pánvy a dávame pozor, aby sme mali nejakú rotáciu v kolene. Čiže snažíme sa držať tie nohy v osi bedrového klbu, čiže triesla, kolena a špičky v jednej rovine. Položíme hlavu na zem a trošku sa zapreme o zem, aby to bolo jednoduchšie, aby sme sa mohli vystabilizovať opretými rukami trošku telo. V podstate spravíme iba ako keby taký bridging alebo zdvihnutie zadku dohora, kde sa snažíme dostať do jednej výšky členky, kolena a bedra, respektíve do jednej priamky. Do jednej výšky sa nám to zjavne nepodarí, keďže sme hornou časťou tela na zemi, ale tieto tri kĺby z boku, keď si prejdete, by mali vytvárať jednu líniu. Čiže tunak by si bol mimo, tunak by si bol moc, čiže nastavím sa tak, aby pekne bola tá jedna línia. Snažím sa ale zamedziť nejaké rotácii v nohe, hej? Čiže snažím sa držať centrálne tie nohy, napnem zadok, to už ide samozrejme sa automaticky pri tomto cviku, trošku si ale napnem brucho, aby som znova nepadal do krížovej časti a ruky sú na zemi a tunak sa budem snažiť tú druhú nohu pekne ohnúť v kolene a pritiahnuť čo najviac k bedre, tunak pracuje všetko vzadu a držím bedro hore, čiže posilujem pravú stranu. Idem naspäť a priťahujem pravé koleno, čo najviac. A tento pohyb vytváram tých 10-15 krát, teda podľa vašej svalovej sily, možno sa vám to podarí iba 4 krát, ale snažím sa to vytvárať alebo robiť precízne, to znamená pomaličky, nie moc rýchlo a snažím sa zastabilizovať bedro, hrudnú časť, krížovú časť a necháme tie svaly pekne pracovať. Pekný posilovací cvik na zadnú svalovú reťaz. Keď už máme posilnenú zadnú svalovú reťaz, potrebujeme posilniť samozrejme aj laterálnu, čiže bočnú stranu. To sú svaly, ktoré ťahajú bedra dovonku. To sú svaly, ktoré keď sú slabé, zapričinujú pukanie v bedrovom klbe pri rotácii bedrového klbu do rôznych smerov.
Čiže tiež to hneď ukážeme takto na zemi, keďže už sme začínali na zemi, aby sme to mali pekne spolu. Tú stoličku, ktorú sme predtým použili na nohy, teraz použijeme na predlaktia. A tlačíme na kolenách tak, aby kolena boli pod bedrami na šírku pánve. Trošku sa od tej stoličky odrazíme tými rukami alebo vytlačíme, aby sme nezaťažovali tú krčnú chrbticu. A budeme robiť pohyb raz jednou a raz druhou stranou, kolenom ohnutým 90 stupňov smerom dovonka. A snažíme sa držať tú os v tom bedrovom klbe. Hlavou sa pozeráme na to koleno, čiže trošku zalomíme tu ten chrbát do tej strany. A tu cítim aj ja, ako pekne ľavá strana je slabá. Snažím sa tu vydržať tých 10 sekúnd a idem naspäť. A to isté robím na druhú stranu. No, ak som trošku silnejší, pozerám sa za tou nohou, vytáčam to telo trošku do takého C-čka za tou nohou a držím to koleno v bedre, v osi bedra, čiže nie moc vysoko, nie moc nízko, tých 90 stupňov, aby to bolo pekne v jednej rovine. A toto vytváram, alebo robím párkrát za sebou a snažím sa tam vydržať tých 10 sekúnd. No to bude pekne páliť, tlačiť až ťahať na týchto stranách bedra až do zadku, ale to je to na tom, to čo je správne. Čiže ešte raz, tu sa zaprem, trošku vytlačím, nastavím sa do šírky pániev a idem ľavou stranou do strany a pozerám za tým kolenom, tiež cítim, ako pekne toto posilňuje aj tu na bočnú stranu a držím 10 sekúnd. A tá asymetria, čo budete cítiť, je úplne normálna, majú skoro každý, ale snažíme sa to robiť aj na jednu, aj na druhú stranu, aby sme zastabilizovali obidve bedrá. Na druhú stranu. A znova dole. Tiež fajný posilovací cvik. No a po týchto pekných ťažkých cvikoch, čo sme robili doteraz, si dáme pekné ťažké cviky na ďalšiu svalovú skupinu a to je svalová skupina ohýbačov bedra, pretože tie netreba vždy iba vyťahovať, tie treba súčasne aj posilovať a to si teraz ukážeme, ako si zlepšíme funkciu, ktorá je v centrálnej polohe toho bedrového klbu. Tiež to bude pekne páliť a bolieť tu na vpredu, ale patrí to k tomu, pretože je to veľmi efektívny posilovací a stabilizačný cvik. Z našu stoličku, ktorú sme použili predtým, si zoberieme so sebou niekde ku stene, kde sa môžeme oprieť chrbtom o rovnú plochu. A to tak, že zadok alebo krížová časť, hrudná časť a najlepšie aj hlava zostávajú vzadu. Ak by som sa cítil tu už nestabilne, tak si môžem trošku takýmto štýlom pomôcť, že sa zastabilizujem, že trošku si potiahnem ruky od seba pred hrudnou kosťou. To ma trošku tak ako keby pritlačí dozadu. Nastavím si nohy znova do šírky pániev. No a budeme robiť následovný cvik. Tu sa snažím držať kontakt s tou styčnou plochou. A výjdem nohou na stoličku, zastabilizujem a zdvihnem koleno koľko dá hore. Tú druhú stranu sa snažím držať vystretú, stabilizujem sa o stenu a držím 10-15 sekúnd, nech ho trošku ponapínam ten ohýbač bedrového klba a idem dole. To isté robím na druhej strane. Zastabilizujem a dvíham a držím. Veľmi náročné na stabilitu, jednak v tejto časti dole, ale aj čo sa týka chrbtice. A držím 10-15 sekúnd. A idem dole. A znova. Vychádzam vždy z tejto polohy. V podstate môžeme aj tie opakovania robiť raz jednou stranou, tých 10-15 sekúnd až aj tou druhou stranou. To už si môžete vybrať sami, akým štýlom to budete posilovať. Čo vám poviem rovno, budete to pekne cítiť tu na vpredu. Čiže dôležitá fixácia vzadu, hlava, hrudná, zadok, noha rovno, predná strana tiež noha rovno, zastabilizujem a zdvihnem koľko dá do hora. Druhú nohu sa snažím držať vystretú a dole. A to isté na tej druhej strane. No a tu nejak nezostávame, nekončíme, odtiaľ to posúvame level ďalší a náročnejší, pretože teraz bude noha vystretá, čiže dlhá páka znamená veľký ťah.
ťažký cvik, ale znova pri stene, tak ako sme robili predchádzajúci s ohnutou nohou, posuniem si stoličku trošku dopredu, aby som si mohol nohu vystrieť, zastabilizujem telo dozadu, môžem si pomôcť týmto štýlom a zdvihnem, koľko dá tú nohu vystretú dohora. Dávam pozor, aby ma nebolel chrbát. Môže to ťahať vpredu, môže to ťahať vzadu, všetko je dovolené, ale v chrbte to nesmie bolieť. A držím 10-15 sekúnd a idem dole. To isté robím potom ľavou stranou. Zastabilizujem. A koľko dá vystretú nohu hore, zostávam vzadu a držím. Celkom fajné, náročné. A znova dole. Snažím sa aspoň tých 50 sekúnd podržať tú nohu hore, vystretú, čo to dá smerom hore. Keď zvládnete 10 opakovaní, dáte 10, keď zvládnete na začiatku 5, tak dáte iba 5. No a ak chcem byť už najväčší borec, tak toto nebude miesť, ale použijeme to ako pomocku, ktorú si položíme do stredu tej stoličky, kde sme robili predchádzajúci cvik. A to, čo sme robili s vystretou nohou, budeme robiť dynamicky s pohybom cez túto krásnu sladkosť, ktorú máme doma. Vyzerá to znova takisto ako predtým, zastabilizujem sa pri tej stene, môžem sa zapnúť rukami od seba, začnem pravou nohou a to vystretou nohou sa budem snažiť robiť ako keby taký pohyb ponad našu sladkosť alebo krabičku a snažím sa to robiť čo najpomalšie. Tá koordinácia je tu veľmi dôležitá, aby sme naučili koordinovať tie svaly, ten pohyb, ktorý chceme robiť my. Ale snažím sa zostávať rovno a je to veľmi náročné. Jedna strana bude vždy trošku koordinačne horšie na tom. Ľavou stranou zapnem sa. A tu nakoniec to ide lepšie. A pekne sa snažím pomaličky ten pohyb cez tú bariéru robiť z jednej na druhú stranu. Aby sme trošku vytvorili tú koordináciu toho bedrového pruhu. Samozrejme na to, aby ten efekt toho pukania, aby ste sa zbavili, je potrebné cvičiť tieto cviky hlavne pravidelne a nevzdávať sa, pretože tie cviky sú tak náročné, že človek si povie, asi to nedám, ale práve v tomto momente musíte povedať, budem to robiť pravidelne a sledovať ten efekt. Ak sa vám to podarí, určite sa vám do určitej miery podarí odbúrať tento problém. Dajte nám vedieť do komentu, ako sa vám pri tom darilo. Nezabúdajte na možnosť pripojiť sa ako člen nášho kanála ku nám, aby ste nás podporili. Pozrite si aj ďalšie videá, ktoré nájdete na našom kanáli, máme ich tam strašne veľa a pripravujeme pre vás ďalšie novinky. Sledujte nás ďalej a majte sa fajn.